Dobrý večer, dámy a páni. Teraz máte asi predposlednú zastávku, tak dúfam, že ešte máte energiu na to. Ste rýchle občerstvení, tak môžete sa rýchlo občerstviť. Máme aj čerstvú, sviežú sa, trochu sladko-kyslú poviedku pre vás. Volám sa Roger Hayes. Som z Anglicka. Som na Slovensku 20 rokov. Tak mal by som niečo vedieť po slovensku. Už je najvyšší čas. A keby ste chceli vedieť, čo tu robím, tak začal som, učil som angličtinu, ale bol som ako učiteľ trochu neúspešný, pretože mám také nervy. Tak našťastie som sa naučil po slovensky a potom som mohol nájsť prácu ako prekladateľ. A robím preklady do angličtiny. Také obchodné preklady, nudné, tam je peniaze. Čo sa ešte som sa chcel povedať? Som tu ženatý, vyzerá to tak, že tu budem žiť celý život, ak budem mať šťastie. Mám dve deti, ja s ním hovorím len po anglicky, manželka hovorí s nimi po slovensky a takto sa dobre naučili obidve jazyky. Nejdem vám čítať prácu anglického autora, ale Belgičan. Volá sa Frank Adam. Narodil sa v roku 1968. Je filozof, ale píše všelijaké knihy. To, čo máme dnes večer, to sú jeho poviedky o takom. Tak on píše, tam je človek, ktorý sa volá Osol. A to má byť taký jednoduchý človek, ktorý funguje ako butlová vrba. To je také pekné slovo, čo sa mi veľmi páči. Ja nemám preklad do angličtiny. Všetkých počúva, a to je zaujímavé, pretože on má iba jedno ucho, ale počúva. Ale tu nebude počúvať, lebo tá povietka je trocha iná. To sa týka tá veľmi aktuálna, palčivá téma imigrácie. Trochu z iného pohľadu, uvidíte. Nevieme veľa o Frankovi Adamovi, ale povedal, mám takú krátku, že on povedal, že on veľmi rád píše o hnevu a ako sa ľudia sa nahnevajú a prečo sa ľudia nahnevajú a aké sú tie následky toho hnevu. Že proste je taký cyklus hnevu a násilia. Tak to vie, to znie trochu ťažké, ale myslím, že to bude aj trochu smiešné. Poviedka sa volá, no veľmi mi chutí slovenské jedlo, to vám môžem povedať. Poviedka sa volá Manažer ľudských zdrojov z Ostende. Môžete uhadnúť, kto je ten manažer ľudských zdrojov. Ak chcete žiť v krajine Belgičanov. Tak, a teraz ma všetci dobre počúvajte. Som váš manažer ľudských zdrojov. Ozval sa hlas v tme kontajnera. Ostrý ľuč vreckovej lampy sklzol po vyčerpaných tvárach utečencov a po chaotickom cikcakovitom pohybe skončil na oslovom uchu. Cestoval som s vami inkognito. Cestoval som s vami inkognito, aby som vás pred príchodom oboznámil s cieľovou krajinou. Časti pre pasažierov. Nám už nezostáva veľa vzduchu. Pokusím sa byť preto stručný
a šetriť tak zvyšné množstvo kyslíka. Môžem sa opýtať, aké sú hlavné dôvody, aby ste vycestovali do Belgicka po viac než týždni hojdanie sa v tmavom, zatuchnutom kontajneri mal osol pocit, že sa jeho pôry upchané prachom, potom a mazom pod vplyvom ostrého svetla z lampy uvoľnili a všetky naraz začali tiecť. A ako keď kvapka z pokazeného vodovodného kohutíka. Na oslovu úlavu odlakali úsečné odpovede niekoľkých utečencov ostrý zdroj svetla preč od jeho jedného ucha. A moja otca zavraždili z politických dôvodov. Moju matku týrali a znasilnili. Som vydatá. Psychicky ma týrajú. V mene medzinárodne organizovaného zločinu mi jeden úradník spravil ponuku, ale pretože ja s vrodeného bezúhodnosťou a viazaný služobnou prísahou som túto ponuku odmietol, nož vidím, že ste si všetci pripravili pekný a pomerne hodnoverný príbeh. Očividne tu však koluje zopa mylných informácií o Belgicku a jeho obyvateľoch. Najmä, čo sa týka spôsobu, akým sa tam chcete prezentovať. Ak ste počuli, že Belgičania sú hrubí, podozrievaví, so sklonom k samovraždám, nepohostinní a paranoidní, tak to v skutočnosti a celkovo vo všeobecnosti vôbec nie je prehnané. Chcem vás však poprosiť, aby ste sa pred nich postavili bez zaujatosti a skúsili sa na to pozerať z ich uhla pohľadu. Celú ich belgickú históriu, odčias Rímanov a predtým dávno minulých vládcov, sa tiahne takmer súvislá línia okupácie, sociálneho vykoristovania a genocídy. V súčasnosti žijú Belgičania pod kapitalistickou diktatúrou. Štát oficiálne vybudovaný ako veľkolepá konštrukcia regionov a časti však prakticky takmer neexistuje. Politici predvádzajú na národnom javisku predstavenia, prednášajú monológy miestnych vodcov nazvaných aj starostovia, ktorí si vo svojich mestských štátoch alebo v metropoloch bratričkovaní prisvojujú kapitál a moc. Profesia umelec a žurnalistika zdegradovali na remesla, dekorátor a prepisovač. Ekonomika slúži na blokovanie výrobného procesu. Banky sabotujú ekonomiku. Pedagógovia už nevychovávajú. Rozhlasy hlasia nezmysly. Zamestnanci sú v zrelom veku ešte plný síl odprataní do väzenia dôchodku, kde od nudy predčasne hníjú. Belgicko, to musíte pochopiť, je stát v rozklade. Svedomím, že krízy, ktoré nasledujú jedna za druhou a šíria po planete ako masné stopy po rope, že čoskoro všetci ľudia budú Belgičania a celý svet sa zmení na veľký, žalostný Belgistán. Dám vám túto radu. Ak chcete žiť v krajine Belgičana, nežiadajte ich o azyl. Hovorte radšej o pomoci, ktorú im prinášate. Ak chcete pracovať v krajine Belgičanov, nehovorte nič o kríze, ale spomeňte riešenie, ktoré im ponúkate. Hovorte o jazykoch a utlaku, ktoré ste sa naučili od svojich utlačiteľov. Hovorte o biede, ktorá vás posilnila. Hovorte o podvyžive, ktorá vás zachránila pred rakovinou a obezitou. Hovorte o primitívnych tradíciách, ktoré vám zachránili manželstvo pred zanikom. Hovorte o manželskej mravnosti,
ktorá pošetvila vašu ženu pred obnažovaným telom. Hovorte o početnom potomstve, ktoré bude živiť belgických dôchodcov. Hovorte o svojej mladické síle, ktorá sa o nich postará v starobe. Nevnúkajte, môjho otca zabili, moju matku znásilnili, ide mi o život. Povedzte, že so získaným know-how v oblasti nespravodlivosti im chcete pomôcť s obnovou ich skorumpovaného právneho státu bez pravidiel. A ak sa vás Belgičania nakoniec opýtajú, kto som, odkažte ich na manažéra ľudských zdrojov. Pretože riadiť životy a manažovať ľudí je to, čo oddávno robím s radosťou a s potešením. Práve prichádzame k molu malého rybárskeho prístavu v Belgicku. Starosta je informovaný o vašom príchode a po drobnej finančnej pozornosti prislúbil, že vás príjme s prirodzenou zvedavosťou a podľa protokolu. Vzhľadom na obmedzené množstvo kyslíka navrhujem, aby ste už neviedli zbytočné rozhovory a nenechávali na dlažke čerstvé výkaly. Je dôležité, aby ste hneď od prvého kontaktu zanechali zdravý, vyrovnaný a milý dojem. Môžem sa na to spoláhnuť? Svetlo, ktoré oslepilo utečencov po otvorení dverí, mohlo pochádzať zo slnka, ale aj z reflektúra. Za starostu mohol byť považaný hoci ktorý zo statných, samolúbnych mužov v uhladných uniformách a súčasne ani jeden z nich. Osol sa zberal von z kontajnera medzi poslednými. Práve keď začul hlas, ktorý sa pýtal, tamte, patrí k vám? A v kute čoraz prázdnejšieho kontajnera zbadal asi jednostročného, schúleného chlapca. Nečakane pocítil podarú bolesť pri chýbajúcom uchu. Z chlapcovho neurčitého výrazu sa nedalo vyčítať, či bol jeho otec zavraždený, či mu matku pritecený zneúctili, alebo či ujazd matkynej strane popravila miestna zločinecká skupina. Kyptík ruky, za ktorým sa snažil skryť svoje tmavé črty. To vedel osol z vlastnej skúsenosti. Nebol vymodelovaný zručnou rukou matky prírody, ale odseknutý a precízne oddelený exotickým sekačom, mačetom alebo sekerom. Tamten patrí k vám, zopakoval hlas nedočkavejšie a menej zdvorlivo než prvý raz. Osol odpovedal, nie, dôrazným a asertívnym tónom, tom sa veľmi milíš. Vonku, na veternom mole, kým colničke podrobne vysvetloval, ako sa nedorozumením dostal do kontajneru, ale aj ďaleko odtiaľ, v kúpe prvej triedy, cestou za svojimi prvými skutočnými pamiatkami v Belgicku, listujúc v turistickom sprievodcovi a pochutnávajúc sa na najjemnejšej belgickej čokoláde, hladkajúcej zmysly, bojoval celou svojou vôľou proti mačete, ktorú si v okamihu jasnozrivosti predstavil zaseknutú do druhé neodseknutej ruky detského vojaka, ktoré prsty sa zatnú do isté, ničím a nikým neohrozené smrtiace pestie.